som veľmi šťastný, že som prišiel do Sampdorie Janov. Znamená to pre mňa veľmi veľa. Ešte som nestihol nejak obzrieť miesto, pretože som vlastne cestoval dnes ráno, nad ránom som vstával, takže som prišiel iba teraz neprednedávnom. Ale určite to som rád, že som tu a verím, že to bude veľký krok v mojej futbalovej kariére. Tak ja si myslím, že som fyzicky dobre pripravený, konštruktívny stredný obranca a to sú ako také jedny z tých mojich predností, možno že tá konštruktivita hlavne a prihrávka, či už ľava alebo pravá noha, hlavičkové súboje. Tak dal som aj v Žiline pár gólov, kopal som penalty, takže som rád, že zatiaľ som všetky premenil, môžem povedať. Tak verím, že keď dostanem tú šancu, tak tiež sa mi podarí už skórovať, alebo hlavne začať hrávať postupne a postupne sa do toho dostávať. A ja som s Davidom veľmi dobrý kamarát, hráme spolu už vlastne v reprezentácii od 15 rokov, čiže sa s ním veľmi dobre poznám, písal som s ním a niečo mi hovoril o meste, o klube, takže, ale ešte myslím, že teraz budeme mať na to do času, aby sme sa o tom pobavili ešte bližšie. A tak som samozrejme rád, že som tu. Zo začiatku mi určite pomôže aj s jazykom, ale chcem sa čo najrýchlejšie naučiť jazyk taliansky, pretože potom to bude všetko pre mňa jednoduchšie. Tak chcel by som pozdraviť fanúšikov Sampdorie a verím, že mi budú držať palce, budú ma podporovať a ja sa budem snažiť ukázať všetko, čo vo mne je, aby som pomohol hlavne klubu ako Sampdorie.